pravda musí byť tu. Radujme sa teda, my sme mladí, po príjemnej mladosti, po obťažnej starobe, staneme sa súčasťou zeme. Táto pôvodne pianská pieseň, ktorá vznikla v stredoveku, možno z mladíckej bezstarostnosti, vyjadruje v skratke ľudský život. Keď sme túto pieseň ako študentskú hymnu spievali na našej stužkovej, boli sme v ranej mladosti. Ocitol som sa na jednom stretnutí s dnes už teda s 80-tníkmi, teda s dôchodcami, ale všetko sú to absolventi dnešnej základnej školy, ale bola kedajšej 11-ročky v Žarnovici. Pre tých mladších, ale tých mladších teraz myslím 50-tníkov aj 60-tníkov, ktorí to už nezažili, čo to bola za inštitúcia tá 11-ročná škola? Prečo ste nechodili na základnú školu? Tak my sme ročník 42 prakticky všetci. Do základnej školy sme začali chodiť všetci prakticky v 48. V tom čase ešte do ľudovej školy, ktorá pokračovala mešťanskou školou a rôznymi typmi gymnázií, reálnymi alebo všeobecným. V roku 50. prišiel nový školský zákon, kde sa tieto školy zrušili a vznikla 8-ročná základná stredná škola a 11-ročná stredná škola. A to je prakticky na úrovni dnešného gymnázia. Čiže 11-ročná stredná škola končila maturitou. Čiže po skončení 8. ročníka sa šlo do 9. triedy 11-ročnej strednej školy, kam sme aj my, alebo ja, alebo my všetci, ktorí sme tu dneska, nastúpili my v Žarnovici 1. septembra roku 1956. To znamená, že nerozumiem tomu, to znamená, že všetci vychádzali z takéto inštitúcii s maturitou vtedy? Či ste mohli po 8 rokoch? Školská povinná dochádzka bola 8-ročná. Aha. Tá končila tou 8-ročnou strednou školou, ktorá v tom čase končila dokonca záverečnou komisionálnou skúškou. Uh-huh. Nie všetci samo sebou do tej 8. triedy sa dostali, niektorí končili v 6. 7. triede a pokračovali na rôznych odborných učilišťach. Tí, ktorí túto 8-ročnú strednú školu dokončili, pokračovali v ďalšom štúdiu buď na niektorej odbornej škole, priemyselnej škole, čo ja viem, strojárskej, stavebnej, alebo pokračovali na všeobecnej škole, to bola tá všeobecná škola, čiže 11-ročná stredná škola, ako pokračovanie všeobecného vzdelávania, ktorá bola ako príprava na štúdium na vysokej škole. No, podarilo v tom 56. sa do tejto školy dostať. Boli to zaujímavé roky, neviem, či potrebujete povedať, čo v tom roku sa zhruba udialo. Keď ste už povedali, že zaujímavé roky, tak spomeňte, čo sa tam dialo. Boli to udalosti napríklad v Budapešti, ktoré mali odozvu aj na Slovensku. Tam ten politický puč v Budapešti. V 57. napríklad zomrel prezident Zápotocký, čo tiež sa trošku dotklo aj... Malo to vplyv aj na vás, hej? Malo to vplyv na nás, že sme museli držať čestnú stráž pri jeho, nie hrobe, ale pri jeho pamätníku, ktorý tu v Žarnovici bol zriadený, tu nedaleko tohto zariadenia, kde momentálne sme. No a sme sa dostali do 11. triedy, kde sme zmaturovali. Žarnovická 11-ročná stredná škola bola výhodou tým, že v okrese Nová Baňa, ktorý vtedy bol, okresné mesto Nová Baňa bolo asymetricky k celému svojmu okresu a centrálna časť okresu bola Žarnovica a tu bola zriadená táto 11-ročná stredná škola. A kde? Lebo viem, že táto nová, čo je základná škola, vtedy ešte nestála. Táto základná škola, ktorá teraz tam existuje, to bola 11-ročná škola. Tam už stála vtedy? Áno, už vtedy stála. Neviem, kedy ju postavili, pretože ja nie som Žarnovičan, ale už vtedy stála a tam sme sa dostali ako do 11. triedy. Zaujímavé bolo, že popod triedu prakticky nám ešte pufkal vláčik, ktorý išiel do Krapovskej doliny. Tá úzko rozchodná jednokolajka, ktorá zvážala drevo. Každé ráno nám o 9. zapískal popod okna, prakticky nie celkom popod okna, jasne, ale krátke, blízke vzdialenosti prešiel vlak s nákladnými vagónmi a hore išiel pre drevo. Ale to je tak mimo toho nášho štúdia. Treba povedať, že vtedy tam žiadne sídlisko ešte nebolo pri tej škole, že tam boli lúky.
Áno, tam lúky boli. Bolo tam pár domov, čo bývali učitelia v nich. Tam tie, čo sú? Tie učiteľské domy prakticky. No, tak sme... Dobre, koľko vás bolo v tých a aké triedy tam boli, teda takto, koľko? A... Do tej, toto tretieho stupňa základnej školy, čiže do 11, 9 až 11, zriadené bolo v 56. dve triedy. A prakticky čisto chlapčenská, ktorú okrášili šiestimi dievčatmi. A trieda B, ktorá bola čisto dievčenská. Tedy ešte možno to takto fungovalo. Do našej triedy teda vložili 6 dievčat, aby sme neboli nejak akože jednofarební. Veľmi áno. No, tak ne, štúdium bolo pomerne náročné, pretože odrazu z rôznych škôl prakticky sem chodili do tejto Žarnovickej 11-ročnej strednej školy. Z Hronského Beňadika, z Novej Bane, z Veľkého Pola, z Hliníka, z Hornej Trnávky, ja neviem, dokonca z Trnavej Hory chodil spolužiak, z Ladomerskej Viesky, ešte v tom čase Ladomer a Vieska ešte nie spoločne. Záleží. Ešte ani Žiar prakticky nad Hronom ako taký nebol. No a koľko vás bolo v tých dvoch triedách? Takto, teda? V našej triede nás bolo asi 38, ale maturovalo nás 35. V tej dievčenskej triede neviem, koľko bolo, ale v maturitnom zozname bolo 31, ale dve, bohužiaľ, dievčatá nejak z nejakých dôvodov nezmaturovali. Dobre, môžeme teda spomenúť, keď ste tu po 65. rokoch, keď ste sa v podstate opätovne stretli, k tomu sa dostaneme, teda k tomu stretávaniu, teda čo ste to boli za triedu, alebo triedy, teda tie dve, koho by tak ľudia vo všeobecnosti mohli poznať, kto z vašej triedy, kto tu študoval a kto sa nejak vyšvihol v úvodu? Tak takto, veľmi spokojná a veľmi nadšená by bola naša triedna v tom čase súdružka, učiteľka. Jasné. Dneska by sme povedali triedna profesorka, pani Zliechovcová. Bola by veľmi nadšená. Z 35 maturantov 27 dokončilo vysokú školu. Čiže to je pomerne vysoké na, percento, áno. Dalo by sa povedať, regionálnu strednú školu, vysoké percento. Zabsolvovalo, aby som bol presný, dvaja lekári, traja iní doktori, doktor prírodných vied, pedagogické vzdelanie a ten zvyšok prakticky inžinieri a magistri. Z profesí lekári, teda to boli zubní lekári, pedagogické smery boli učitelia, aj magistri boli učitelia a inžinieri, stavári, chemici, ja osobne geodet. V rôznych zariadeniach sme pracovali, roztrúsení po celom Slovensku. Dokonca jeden z našich spolužiakov, ktorý sa najďalej dostal, geograficky jeden lekár pracoval v tom čase v západnom Nemecku, dneska v Nemecku. Ostatní prakticky tu doma. Tak medzi nami, medzi tými všetkými absolventami sa našli aj taký nejaký trošku kvalitnejší alebo trošku špecifickým vzdelaním alebo špecifickým zameraním v práci. Napríklad mali sme spolužiaka, ktorý sa stal štátnym trénerom českej fotbalovej reprezentácie. Pôsobil dlho v rôznych prvoligových českých kluboch, dokonca jedného času trénoval aj Slovan Bratislava. Povedzme meno, tie staršie ročníky ho asi budú poznať? Tak určite budú poznať Dušan Uhrin. Jeho syn momentálne trénoval Vion Zlaté Moravce. Aha. Čiže ten sa dostal do tejto aktivity. Mali sme, medzi nami skončil doktor práv Janko Lišuch, ktorý absolvoval Moskovskú medzinárodnú školu diplomatickú a pôsobil ako diplomat. Jedného času pôsobil ako štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí, ako jeho prvú diplomatickú štáciu, alebo jak by sa dalo povedať, teda svoj prvý post diplomatický absolvoval demilitarizovanom pásme medzi Severnou a Južnou Koreou. No, to sa neskôr sa dostal. No. Veľvyslanec Československa v Indii, potom veľvyslanec Slovenska v Indii, veľvyslanec Slovenska v Bruseli pri Európskej únii, veľvyslanec Slovenska v Istanbule
a podobne. No a treba v neposlednej miere spomenúť aj nášho ďalšieho doktora práv, ktorý s nami končil, ktorý bol niekoľkonásobným premiérom Slovenskej republiky. Čiže pani Zliechovcová vychovala aj takúto skupinu ľudí. Povedzme meno, lebo aby sme si boli úplne na istom, o kom hovoríte. Tak o tom diplomatovi to bol Janko Lišuch. Jeho rodičia bývali na Veľkom poli a Vlado Mečiar, ktorý bol z Ladomerskej Viesky, jeho rodičia tam pôsobili. A on teda sa stal prakticky zakladateľom Slovenskej republiky a prvým premiérom Slovenskej republiky samostatnej. Z tých 35 spolužiakov už 17 medzi nami nie je. Však všetci máme 82 rokov prakticky. Takže to je už dosť vysoký vek a niektorí sa s nami už rozlúčili. Niektorí po dlhších, niektorí po kratších chorobách. Každému, jak bolo dopriané. Uplynulo už 65 rokov, ako ste vy vlastne zrovna v tomto období maturovali. Tu teda na tejto 11-ročke v Žarnovici. Stretávate sa teda pravidelne odvtedy a ako často? No, prvýkrát sme sa stretli v 71. po 20. rokoch. Tak to ste mali hodnú prestávku. No. A komu to teda napadlo vtedy, že by ste sa mohli stretnúť? To tento môj spolužiak, Boďo, s tým väčšinou sme s tým a ešte s Mazdou Reginovou, teraz, tak my teda sme to robili, tie stretnutie. Najprv boli v Žarnovici v tom preglekárskom dome, alebo... Sociálny dom. Áno, sociálny dom. Tam ste sa stretávali. No. A potom neskôršie, my sme sa fakticky stretávali každých 5 rokov. Potom už po tých 20-tých, potom bolo 25, 30 a pravidelne. Pravidelne. A zohnali ste, to ma zaujíma, po tých 20-tých rokoch ste sa zohnali teda? A koľky ste sa zohnali, lebo tak nebol internet? Vtedy nás bolo dosť veľa a ja už nepamätám sa. Aha. A ako sa vám to podarilo? No, odkiaľ ste mali? Pozhaňali rôzne adresy a tak ešte sme neboli tak strašne od seba vzdialení. Aha, rozlezení. Vedeli sme o sebe, tak sa to nám podarilo do dome. Jasné. No. Dobre, sme na jednej teda z vašich pravidelných po 5 rokoch stretávke. Čo tak robievate? Dajme inšpiráciu tým, ktorí sa chystajú na takéto stretávky alebo sa teda nestretávajú vôbec? Tak väčšinou sa hovorí o rodinách, kde je, čo je, kde, ako sa majú. No a vlastne každý, keď chodili do zamestnania, každý pár slov povedal o tom zamestnaní. A teraz už vlastne na dôchodku sme všetci. Jasne. Tak už len... O vnúčatách pravdepodobne. O vnúčatách, no. Čiže máte každých 5 rokov čo nové povedať, lebo... No vlastne tých stretnutí bolo 13 stretnutí. 13 stretnutí od... No. A sme mali minulé stretnutie po 60. rokoch 2019 a chceli ešte na 80. lebo to nám vychádzalo. Aha. Pred 80. chceli sme na 80. No ale nemal sa do toho pustiť. Tak až ale teraz tak máme po tých 65 rokov. Tak máte to pravidelné tým pádom, no tak každých 5 rokov, keď ste si zaužívali. Dobre, no predpokladám, či ste technicky, teda, že vás je každých 5 rokov menej a menej. Teda. No menej. Najviac chlapcov pomrelo, mužov vlastne. Jasne. Žije nás asi 5 alebo 6. No. Už len z tých 30-tých? A tých 17-tých, to vlastne skoro polovicu trieda chlapcov zomrela. Mm-hmm. Ešte dakedy sme aj triedne učiteľky a triednych učiteľov volali na tieto stretnutia, no ale už teraz už nemáte koho pravdepodobne, no. Lebo keď vy máte vyše 80 rokov, predpokladám, že oni by museli mať aspoň 100. No, tí učitelia. To boli, no, vyše 90-ky, lebo boli niečo staršie od nás. Jaj, že neboli až takí starí tí neboli profesori. Neboli starí.
Dobre, no kto teda ale ešte žije a neprišiel? Teda z tých takých nejakých význačnejších, čo by... Ja som obtelefonovala kamarátky, ale niektoré už sa necítia dobre, že nevládu a proste, že už neprídu. Potom mali sme v Prahe inžinierku Krištofovú a ona tam je architektka, to bola. Tá chodila, ale veľmi málo v tej Prahe. A teraz sa s ňou včera alebo prevčerom spojili a hovorí, že je chorá, že ju to potešilo, že teda sme si na ňu spomínali. Jasné. No tak ak toto uvidí, minimálne teda na internete sa to dá dohľadať, potom táto relácia, tak určite bude šťastná, že ste si na ňu spomenuli. Pred chvíľkou sme hovorili o ešte ďalšom vašom významnom spolužiakovi, teda no, o Vladovi Mečiarovi. A teda ten, toho ste volali, predpokladám. Toho volali. Inžinier Šajtroch nebol u neho doma, ani ho do toho jeho kráľovstva nepustil. Vary, a no. ako tomu mám rozumieť, že sa od vás už dištancuje? Že teda... Dištancuje sa od nás. Darmo ho volali, tak on proste nemá záujem. Ako teraz, na túto stretávku, hej? Že... Nie, ani na predchádzajúce nebol. Nie. Ešte keď bol vo vláde a tak, tak ešte prišiel, ale už potom... Aha. Čiže v tých 90-tych rokoch ešte chodil na vaše stretávky? Ale už teraz nechodí. No a vtedy sa správal ako k vám? Dobre sa správal. No ešte sme to oslavovali, že viera voľby a čo ja viem, ešte bola triedna ich Lechovcová. Tam bola, všetci sme boli vo Vyhniach, sme sa stretli potom na Repišti. Na Repišti bol predtým, to ešte nebol predsedom vlády. A vo Vyhniach to už bol predseda vlády, viera voľby. Tam sme sa stretli, ale vtedy... Jasné. No a je po zdravotnej stránke teda v poriadku? Či to nerobí asi, kvôli zdravotnému stavu? Ale teda, asi je. Keď ho vidíme v televízii, tak vystupuje. Normálne sa hýbe. Čiže eventuálne by mohol, ale asi nechce. Nechce. Dobre. No na záver by sme teda mohli povedať, že ste po 65. rokoch a s akým programom dnes ste sa tu stretli, teda, že čo ste iné, nezvyčajné robili a samozrejme zaujíma ma, či sa stretnete, alebo možno stretneme aj o 5 rokov. No, to je ťažká otázka. No, 70. No, že či sa chystáte robiť aj o 5 rokov stretávka? No, možno v menšom počte, ale... Kto sa k tomu dostane, to neviem. Ešte niektorí chcú si dať obed. No to sme už povedali, že každý už to si objedná a má chuť. No, ešte troška porozprávať sa. No ja len tak, že či nemáte objednané nejakú hudbu a či si nezatancujete a tak som myslel. To je zaujímavé, že ešte v tých mladých rokoch sme zvykli aj zatancovať. No veď práve, že sa to zvykli. Už teraz nie, už viacej rokov už nie. Dobre, tak ja vám už len poprajem pevné zdravie a teda, aby ste sa ozaj a v čom najväčšom takomto minimálne počte stretli opätovne o 5 rokov. No, ďakujem pekne.